Na sociálnej sieti písali o tom, že zvrhlíka videli vo viacerých častiach mesta a rád sa ukazuje na zastávkach MHD. Istá žena dokonca spomína nepríjemný zážitok, keď vraj vyťahol svoj út priamo v autobuse. Ukájal sa, až kým ho jedna pani neokríkla. Môže ísť o človeka, ktorý je teda buď nejakým spôsobom mentálne postihnutý, alebo takéhoto klasického exhibicionistu, ktorý potrebuje sa ukázať, predviesť. Stretnúť uchyláka, každá žena, ktorej sa to stalo, tak musí vedieť, že to je veľmi nepríjemné, je to odporné. Mestskí policajti vedeli o tom, že v Žiline sa pohybuje úchylno a namiesto jedného zadržali hneď dvoch. Na operačné stredisko Mestskej polície Žilina boli prijaté 2 telefonické oznámy od žien, ktoré ohlásili 2 mužov, ktorí pred nimi masturbovali. V prvom prípade zrejme ide práve o úchylného muža, o ktorom kolujú reči na internete. Kamera Mestskej polície Štefana zachytila rovno pri akcii. Záznam nám však muži zákona odmietli dať s tým, že im to zákon nedovoľuje. 55-ročný muž sa mal odhaľovať v Žiline na námestí Milana Rastislava Štefánika. Krátko na to zadržali druhého muža z Gelnice. Naďabila na neho okolo idúca žena v parku na okraji centra. Podľa nášho zdroja sa 41-ročný Vladimír v Žiline dlhodobo nezdržiava. V súvislosti s udalosťami vykonávame preverovanie vo veci podozrenia z prečinu výtržníctva. Nechápem týchto ľudí, ktorí môžu sa takto prezentovať a za každú cenu chcú nejakým spôsobom na seba upozorniť. Za tento prečin hrozí strata slobody na 3 roky. Zo Žiliny Iveta Marešová, televízia JOJ.